Takže čaute ľudia z nového videa, no dneska tu máme opening z toho Brainrot a môžeme sa dovrhnúť. Takže Lost Taco bloky, zase Lost Taco bloky s pár mutáciami. Potom tu máme ďalšie Lost Taco bloky, alebo admin, Lost Taco bloky, Taco blok. Zatiaľ to nevyzerá nejak bohu ako dobré. Potom, aby si chceli vedieť, čo je to modré, to je Secret Lucky Block, Diamondový. Ďalší Lost Taco blok, Admin blok, Lost Lucky Admin bloky. Ktorým je nejak otvoriť zázračne. Lost Taco bloky, Diamondové, normálny Taco blok. Ďalší taký blok, toto potom som dostal Tum Sahura a Lost Chicken Terrors, ktoré zarobil 70 miliónov za sekundu. A ešte dva také bloky, nakoniec Gold Taco blok. Vlastne zabudol som ešte, máme Secret Lucky bloky, nižšie. Takže tie si môžeme tiež otvoriť. Prvý a druhý. Teraz sa poďme pozrieť na to, čo sme dostali. L. OK, L. Na druhom poschodí je L. Ďalší L, potom sú tam tie dobré veci a potom ostatné už sú tiež L. No, takže dneska sme ešte asi nemali, ja sa s vami učím a čau.